Týmto videom vám priblížime, ako správne vyplniť žiadosť o vykonanie ročného zúčtovania pred dávkou na daň. Čo všetko si môžete v rámci zúčtovania uplatniť a aké doklady je potrebné odovzdať zamestnávateľovi spolu so žiadosťou. O ročné zúčtovanie dane je možné požiadať len vtedy, ak ste mali príjmy z pracovného pomeru alebo z dohody. V prípade príjmov napríklad zo zahraničia, živnosti alebo prenájmu nie je možné o ročné zúčtovanie dane požiadať. Správne vyplnenú žiadosť spolu s dôležitými dokladmi je potrebné zamestnávateľovi odovzdať do 15. februára 2019. V hlavičke žiadosti vyplňte rok, za ktorý žiadate o vykonanie ročného zúčtovania pred dávkou na daň. Jedná sa o zdaňovacie obdobie rok 2018. V prvej časti vyplníte svoje osobné údaje. Nezabudnite na rodné číslo a v prípade zamestnanca, cudzinca bez rodného čísla, vyplníte dátum narodenia. V kolónke zamestnávateľ uvediete presný názov a adresu zamestnávateľa, ktorého žiadate o ročné zúčtovanie. Časť 1, prvý odstavec, je určený pre zamestnancov cudzincov, ktorí si chcú uplatniť nezdaniteľnú časť na manželku a daňový bonus na deti. Pokiaľ má zamestnanec cudzinec záujem o ich uplatnenie, označením krížikom deklaruje ich splnenie, ktoré je uvedené v texte odstavca. Druhý odstavec označíte krížikom v prípade, ak ste poberateľom niektorého z dôchodkov uvedených v texte, a to k 1.1.2018, respektíve vám bol tento dôchodok priznaný spätne k tomuto dátumu. Druhá časť žiadosti sa týka uplatnenia nezdaniteľných častí základu dane. Máte možnosť pri splnení určitých podmienok znížiť základ pre výpočet dane. Bod 1 sa týka uplatnenia nezdaniteľnej časti základu dane na manžela, manželku. Pre tento bod je dôležité splnenie podmienky žitia v spoločnej domácnosti a ako doklad, že sa jedná o manžela, manželku, je potrebné priniesť kópiu sobašného listu. Nárok je možné uplatniť na manžela, manželku, ktorý sa v zdaňovacom období roka 2018 stará o vyživované dieťa do 3 rokov veku, respektíve do 6 rokov veku v prípade dlhodobého nepriaznivého zdravotného stavu dieťaťa. Alebo poberá peňažný príspevok na kompenzáciu zdravotného postihnutia podľa paragrafu 40 zákona 447/2008. Alebo je zaradený do evidencie uchádzačov o zamestnanie, alebo je osobou so zdravotným postihnutím, respektíve osobou s ťažkým zdravotným postihnutím. Podrobnejšie informácie s uvedením, aké doklady je potrebné doložiť a tiež návod na správne vyplnenie údajov v žiadosti nájdete v priloženom dokumente. Bod 2 sa týka zamestnanca, poberateľa dôchodku, ktorému bol v roku 2018 vyplatený dôchodok v úhrnnej výške menšej, ako je suma 3830,02 eur. Takýto zamestnanec, dôchodca, si môže znížiť základ dane o rozdiel medzi vyplateným dôchodkom v zdaňovacom období 2018 a ročnou nezdaniteľnou čiastkou vo výške 3830,02 eur. Pokiaľ spĺňate tieto podmienky, nárok označte krížikom a vyplňte sumu úhrnu dôchodku za rok 2018 z dokladu. Nárok zdokladujte posledným rozhodnutím o priznaní dôchodku alebo o zvýšení dôchodku alebo potvrdením o ročnom úhrne vyplateného dôchodku zo sociálnej poisťovne. Bod 3 sa týka nezdaniteľnej časti základu dane na doplnkové dôchodkové sporenie, tzv. Tretí pilier. Je možné ho uplatniť, pokiaľ máte uzatvorenú účastnícku zmluvu od 1.1.2014 alebo máte pôvodnú zmluvu s tým, že ste podpísali dodatok k účastníckej zmluve, ktorým sa ruší dávkový plán. V prípade, že spĺňate tieto podmienky, označte bod 3 krížikom a vyplňte úhrn vašich príspevkov na DDS za rok 2018. Túto nezdaniteľnú časť si môžete uplatniť najviac v sume 180 eur. Nárok zdokladujte potvrdením o úhrne zaplatených príspevkov zo správcovskej spoločnosti DDS. Bod 4 sa týka nezdaniteľnej časti základu dane, ktorá súvisí so zaplatením výdavkov na kúpeľnú starostlivosť. Ak ste v roku 2018 mali výdavky na kúpeľnú starostlivosť v liečebných kúpeľoch,
alebo v kúpeľných liečebniach, máte nárok na zníženie základu dane o sumu preukázateľne zaplatených úhrad služieb, a to najviac do výšky 50 eur. Zoznam liečebných kúpeľov a kúpeľných liečební nájdete na stránke Ministerstva zdravotníctva. V prípade, že sa s vami zúčastnili manžel/manželka alebo vyživované deti, na každého z nich si môžete uplatniť ďalších 50 eur. Ak spĺňate nárok na túto nezdaniteľnú časť, označte bod 4 krížikom a tiež označte, za ktoré osoby si žiadate nezdaniteľnú časť uplatniť. V prípade uplatnenia nároku na deti zapíšte ich počet. Nárok zdokladujte sobášnym listom, rodným listom dieťaťa a dokladom o zaplatení úhrady kúpeľnej starostlivosti a s ňou spojených služieb. Tretia časť žiadosti sa týka uplatnenia daňového bonusu na vyživované dieťa žijúce s daňovníkom v spoločnej domácnosti. Daňový bonus si môže zamestnanec uplatniť spätne za celý rok, pokiaľ si ho neuplatňoval partner. V prípade potreby uplatnenia označte tretiu časť krížikom. Do tabuľky vypíšte osobné údaje dieťaťa a kalendárne mesiace, za ktoré si chcete daňový bonus uplatniť. Napríklad pre celý rok 2018 zapíšete 1 až 12. Je možné si uplatniť aj doplatenie daňového bonusu za mesiace, ktoré z dôvodu výšky príjmu alebo obdobia bez príjmu neboli mesačne zohľadnené, ale v rámci ročného zúčtovania nárok vznikol. V tomto prípade zapíšete do tabuľky k osobným údajom dieťaťa len číslo mesiaca, za ktorý požadujete daňový bonus doplatiť. Pokiaľ ste si uplatňovali daňový bonus po celý rok a tento vám bol každý mesiac zohľadnený v mzde, nevypisujete nič. Nárok na daňový bonus zdokladujete kópiou rodného listu dieťaťa a v prípade dieťaťa staršieho ako 16 rokov je potrebné priniesť aj potvrdenie o návšteve školy. Štvrtá časť žiadosti je o uplatnení daňového bonusu na zaplatené úroky pri úveroch na bývanie. Jedná sa o sumu vo výške 50% zo zaplatených úrokov v roku 2018, najviac však do výšky 400 eur za rok. Nárok vzniká počas 5 bezprostredne po sebe nasledujúcich rokoch, počnúc s mesiacom, v ktorom sa začalo úročenie úveru na bývanie poskytnutého na základe jednej a tej istej zmluvy o úvere. Daňový bonus na zaplatené úroky je možné uplatniť len na zmluvy o úvere na bývanie uzatvorené po 31.12.2017. Daňovník musí spĺňať vekovú hranicu najmenej 18 a najviac 35 rokov ku dňu podania žiadosti o tento úver. Nárok zdokladujte potvrdením, ktoré vystaví veriteľ, banka, ktorá poskytla úver na bývanie. Krížikom vyznačte splnenie podmienok a na základe potvrdenia od veriteľa je potrebné doplniť ostatné údaje. V časti 5 si môže zamestnanec uplatniť zníženie základu dane o poistné a príspevky, ktoré uhradil v roku 2018. Jedná sa napríklad o nedoplatok z ročného zúčtovania zdravotného poistenia alebo o povinnú, nie dobrovoľnú, úhradu poistného v sociálnej poisťovni. Nárok na uplatnenie zdokladujte rozhodnutím o vyrúbení nedoplatku a taktiež kópiou potvrdenia o úhrade nedoplatku v roku 2018. Pokiaľ sa vás týka bod 5, vyznačte krížik a z dokladu odpíšte úhrnnú sumu zaplateného poistného a príspevkov. Časť 6. Zamestnanecká prémia. Vzhľadom na systém výpočtu zamestnaneckej prémie, jej výška vychádza vo väčšine prípadov v nulovej hodnote. Pokiaľ chcete darovať 2% zaplatenej dane, v časti 7 môžete požiadať o vystavenie potvrdenia o zaplatení dane. Spravíte tak vyznačením krížika. Poslednú časť žiadosti nezabudnite potvrdiť vyhlásením, od koľkých zamestnávateľov ste v roku 2018 poberali príjem. V prípade jedného zamestnávateľa, pre ktorého práve vypisujete žiadosť, uvediete nulu. V prípade, že ste poberali príjmy aj od iných zamestnávateľov, či už súčasne alebo postupne, uvediete ich počet. V prípade viacerých zamestnávateľov je potrebné doložiť všetky originály potvrdení o zdaniteľných príjmoch. Tieto potvrdenia sú dôležitým dokladom pre výpočet dane v roku 2018. Doklad, potvrdenie o zdaniteľných príjmoch, je zákonom stanovený doklad a iný typ potvrdenia nemôže byť akceptovateľný. Upozorňujeme,
že žiadosť je len vtedy platne vyplnená, pokiaľ vypísaním poslednej kolónky s uvedením miesta, dátumu a vlastnoručným podpisom potvrdíte, že všetky údaje a priložené doklady sú pravdivé a úplné. Upozorňujeme, že na žiadosti musí byť uvedený dátum do 15. februára 2019. Po tomto dátume už nemôže byť žiadosť prevzatá na spracovanie.